Čo ponúkame v rámci spolupráce s Akadémiou finančnej gramotnosti? Poprvé, pre každého človeka finančnú rovnováhu. Čiže základné vedomosti z finančnej gramotnosti, nastavenie vyrovnaného rozpočtu, výhodné sporenie na zabezpečenie na dôchodok, tandem, ochranu úspor pred štátom a infláciou, možnosť stať sa za 3 až 4 mesiace tzv. Samospotrebiteľom. Po druhé, pre tých, ktorí si chcú zarobiť. Je to finančná samostatnosť, čiže obchodné vedomosti a zručnosti, licenciu z Národnej banky Slovenska a schopnosť zarobiť si predajom produktov, pohybovať sa na finančnom trhu a stať sa za 1 až 2 roky úspešnou, samostatne zárobkovo činnou osobou. Po tretie, pre tých, ktorí chcú podnikať. Je to finančná nezávislosť, čiže manažérske a riadiace schopnosti, vybudovať si firmu, vzdelávať ostatných, stať sa za 5 až 6 rokov úspešným podnikateľom. Zapamätajte si, musíte vždy prevziať zodpovednosť za svoje financie. Rozumieť peniazom, zarábať ich, sporiť, investovať a ochrániť svoje úspory. Ak to necháte na druhých, prídete postupne o všetko. Uvedomte si, že aj tak nemáte inú možnosť, lebo nakoniec zostanete na dôchodku v chudobe tak ako ostatní.